zostaňte tam, kde ste. Takže máme zostať. No, nedostaneme vás na všetko. Takže, toto, ja... Budete počuť, môžem takto za pár slov? Hej, tak ak máte fotku, ak máte fotky, tak ja sa trošku prisunieme bližšie, tak poďte. Takže dnes som mal jedno nádherné, milé stretnutie, úžasný obed. Ženy to majú v živote ťažšie. Ženy majú viac rolí a majú to v tomto smere ťažšie ako my muži. Ženy sú matky, ženy chcú často dosiahnuť úspech v svojej práci, často sú živiteľky rodín. A každá z týchto rolí je nesmierne dôležitá a je nenahraditeľná. A je úlohou našej spoločnosti vytvárať podmienky pre naše ženy, pre naše mamy, manželky, dcéry, aby ktorúkoľvek z týchto ciest si zvolili, aby sme im vytvorili podmienky preto, aby po nej mohli smelo kráčať. Takže to je za mňa asi všetko k dnešnému krásnemu, nádhernému obedu, kde sme prešli všetko, čo nás trápi, čo nás teší na Slovensku z pohľadu našej krajiny. Dokonca som mal také ťažké zadanie a každú jednu som poprosil, že keby bola prezidentkou, čo by spravila ako prvé. A každá si povedala nejakú takú oblasť, ktorú najviac trápi a ktorú by ako prezidentka menila, ale to už odovzdávam slovo dáma, takže dámy, teraz je váš priestor, nech sa páči. Áno. Áno, tak to je, aké to bolo, keď nás zavolali, že príďte si poobedovať s pánom prezidentom? Nemysleli ste si, že to bude skôr nejaký vtip? Nie, ja som to od začiatku som to brala veľmi vážne. Som mala jednu veľmi dôležitú otázku, že či teda mám tu priestor, kde môžem parkovať môj bicykel, lebo bývam tu blízko. Tak hneď sa potešili a mám tu miesto, teda tam mám parkovaný bicykel. Čiže Holandňanka sa vo vás nezatrie. S bicyklom všade. Áno, samozrejme. Ako na vás pán prezident zapôsobil? Veľmi uvoľnený, počúval, rozprával, debatoval, sa snažil, aby sme my sa cítili dobre a nie. Keby si boli prezidentov, sestra, čo by ste navrhli? Ja som navrhla pánovi prezidentovi, aby viacej spolupracoval s reholníkmi, práve preto, že reholníci pracujú práve s ľuďmi, ktorí sú marginalizovaní, tak aby si trošku spravil prehľad o tých marginalizovaných skupinách, aby poprosil reholníkov o spoluprácu. Ako ste vy vnímali pozvánku na tento obed? Zatelefonovali vám, alebo to vyšlo? Mňa najprv oslovili z jednej redakcie, pre ktorú som robila jeden článok. No a tým mi zavolali, že žiadala kancelária prezidenta o moje číslo, že ja som sa zasmiala, že je dobrý vtip, ako chlapci, určite toto vám neverím. Tak ako nechali ma tak a o 2 dní sa mi potom ozvali z kancelárie prezidenta, tak to bolo také veľmi milé, tak vtedy som tomu uverila. Problematiky, možno asi smerom tá diskusia v prípade vašej diskusie s pánom prezidentom sa nasmerovala do tejto oblasti, predpokladám. Tých oblastí bolo samozrejme veľmi veľa, ja sa zaoberám aj oblasťou vzdelávania, boli tam aj pár učiteľiek, takže tie otvorili oblasť vzdelávania, mali sme možnosť hovoriť aj o Montessori pedagogike, ktorú vlastne šírime na Slovensku. A samozrejme sme sa dotkli aj problematike žien, na ktorých je páchané násilie, aj v rómskych komunitách, aj v majorite. A takisto sme sa rozprávali aj o rómskej problematike vo všeobecnosti. A musím naozaj povedať, že som veľmi pozitívne prekvapená tým, aké názory pán prezident má a dúfam len, že tieto názory a predsavzatia, ktoré nám deklaroval, že naozaj aj naplní a že sa v tejto oblasti aj niečo zmení. Čo by ste ako vy prezidentka urobili, pokiaľ vám dal pán prezident takúto úlohu? Tak ja som mu odpovedala na to, že som sa nepripravovala na odpoveď, pretože je pre mňa utopiou, že by žena mala byť prezidentka, nie to ešte Rómka. Takže je to pre mňa veľmi ťažká odpoveď. Ale pre mňa je otázka, aké sú kompetencie prezidenta.
pretože parlament, ktorý je zákonodárnou mocou v tejto krajine, takže si myslím, že riešiť zamestnanosť alebo školstvo z pozície prezidenta je trošku utopistické a že by som sa viac menej zamerala na to takého európskeho kontextu a snažila by som sa o zachovávanie v prvom rade demokratických princípov v slovenskej krajine, pretože si myslím, že v poslednom čase, kedy rastie naozaj veľké napätie nie len vo vzťahu k rastúcemu napríklad extrémizmu v Európe, ale aj vo vzťahu našich ako to povedať, vnútorno-občianskych tém, tak v tomto období je naozaj pozícia prezidenta veľmi kľúčová, kedy má za úlohu tieto tendencie vášnivé upokojiť a naozaj vyzývať ľudí k vzájomnému rešpektu a tolerancii, tak aby sa každý človek v tejto krajine mohol cítiť naozaj dôstojne.